Ak máš pocit, že doma fungujete skôr ako spolubajúci, kolegovia, brat a sestra, nie si sama. Ráno deti, potom práca, potom nákupy, krúžky, domácnosť. A večer sadnete na gauč, jeden na mobile, druhý zapne televízor a deň sa končí. Nie hádkou, ale bez skutočného spojenia, bez blízkosti. Keď sa to takto opakuje znova a znova a znova, možno prvýkrát, druhýkrát, zriedka kedy, to nevadí. Ale keď sa z tohto stane rutina, vyprchá láska, príťažlivosť, záujem od druhého, blízkosť, zvedavosť. A zrazu si uvedomíš, že to takto trvá roky. A preto na konzultáciách často počujem, my si už nemáme čo povedať. Alebo také smutné zmierenie, že takto asi tie vzťahy po rokoch manželstva fungujú. Problém tu nie je, že si nemáte čo povedať. Problém tu je to, že ste prestali vytvárať priestor, kde si máte čo povedať. Vzťah sa totiž nerozpadá z dňa na deň, ale väčšinou to trvá nejakú dobu, mesiace, roky. A aj keď si v tomto bode stále existuje nejaká šanca to vrátiť. Tak ako sa to dostalo do tohto bodu, vie sa to niekde dostať aj späť. Hej, že nemusíš mať ten pocit, že niekde si vedľa partnera, sedíš vedľa neho alebo si láhneš k nemu a cítiš sa sama. A tento pocit je častokrát pre ženy bolestivejší než nejaká samotná hádka. A ak chceš zlepšiť ten vzťah aj bez priameho zapojenia partnera, krok za krokom, rezervuj si úvodných 15 minút konzultácie zdarma na odkaze v popise tohto videa alebo v mojom profile.